je veľmi nepresný jeho pokus, ktorý netrafil ani koš, ale pozor! Toto bol veľmi nepríjemný zákrok hráča s číslom 22 Petra Prázdnovského. Keby sme to brali z hokeja, tak to bol typický strom. Mička sa absolútne vôbec nepozeral, Brandl si na neho počkal a s Mičkom to nevyzerá vôbec dobre. Drží sa tam za to svoje koleno, ktoré má aj zabandážované. Ale to bol taký zvuk z tej palubovky, že Mička na ňu padol na kameň. Ako hovoríte sa Novák, na rukách odnáša rozohrávača domáceho Interu. Keď som hovoril, že tento zápas je naozaj tvrdý z začiatku, tak som mal pravdu, takisto som mal pravdu, keď som povedal, že sa to pritvrdilo.